Ho, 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 Vianoce prešli tento rok skôr, alebo ako by som okomentoval replay, na ktorý sa budete práve pozerať. Vidíte správne, replay poslal legendárny Dandy, takže myslím, že na ukážku tohto sme zvedaví kompletne všetci, čo sa tu vlastne udialo. Ja viem, aký výsledok, vidím, že Dandy používal Shift F12. Stále dokola. Do Dandy takto hrá lode? No kým nevystrelí, nemá zmysel to akože spomalovať. Keďže viete, ako funguje toto. Dobre. Dandy sa prepol do normálneho módu, to len akože pri výjazde. O! Čo? On to má rád z historického pohľadu? No tak to halus. Používa shiftné kolečko? Tak není problém. No. Šarník v rankedoch. Ale torpída nedošli. Nechápem tomuto približenému pohľadu veľmi. Ako ja tak väčšinou pozerám, keď si robím srandu, ale... Dandy, on je až za ďalšou skalou. Jaká tá Fiji je až za tou druhou skalou. Fiji? Dandy? Fiji? Fiji? Áno. Tak toto je... Kámo. Toto vyzerá na epilepsiu priamo pri plavbe podľa tých trasúcich sadiel. Manuálne sekundárky. OK. Ideme do ostrova, točíme sa preč. Fúha. Naslepo do smoku. Hľadáme Fiji, jak včerajší deň, dobre. Teraz sa tam Fiji objavila. Celý Dandyho tým je narvatý na tejto strane proti jednej Gnajskej a Fijine. Vidíš čo sa stalo? Dedečko od Dandyho skapalo v strede mapy a tu už dvaja zomreli na jednu Fiji a Gnajsku. Je tu ešte Endracht, Hyuga a Scharnhorst, tí dva. My síce shiftom zameriame, ale vrátime sa naspäť do pohľadu akože blízkeho do OK. To trhanie kámo tými vežami. Neviem, či to je na schvál, či je to robí grafika a teraz to netrhá. Dobre. No ty vole. Hoši. Čo to je? Inak tento pohľad, ako popravde jazdenie týmto pohľadom by som považoval za strašnú chybu, inak Dandy. A ako ty nemáš prehľad o tom, čo ti ide zľava sprava, keď sa pozeráš tie spredné veže. Čokoľvek by na teba v tejto chvíli letelo, ty o tom nevieš. Pretože ten pohľad máš zúžený. Je pekné, že si sa konečne teraz pozrel normálne, ale... No. Moderné monštrum. V Gnajske. Ktorú naháňa druhý šarník. Endrak sa rozhodol ísť smerom na... Bčko, Cčko. Hyuga sa nám blíži cez... Ty vole, cez to Ačko normálne stredom. Šarník dostal torpeda, pekne, 3 versus 6, krásne, ne, však ako. Hyuga dorazila Modern Monstrum, more, dobre. Typek sa volá Max Paniko, to je kombinácia, Monstrum, Paniko a Dandy. Dandy zasa spamuje do chatu Shift F12, takže nadáva. Asi má chatban, alebo proste... Má radosť z toho, ako hrá jeho tým. Hlavne, že Dandy stíha dielami pozerať na krásu a grafiku, obdivuje stromy. Neviem, či hľadá veveričku na tom strome, každopádne F12 mu funguje. Endrach zabil Mahana, pozor, tu sa schyluje k vážnemu boju. 3 versus 4, a my si krásne cúvame do tých torpec Mehena, hezky. Jedno si zoberieme na pamiatku. Hezky.
Je tam ešte blízkavica. Trafili sme ostrov vo väčšine prípadov. Endracht. Joj, tak Endracht už nie je. Výborne. Už je tu len Dandy a jeho pohľad z predné veže. Naľavo Hyuga, hezky. Brocet k synopovi. Čarník ma bohužiaľ delá jak detská bitevka, takže... Ej, to sú križníkové delá, s tým nenarobíš veľa bordelu. Synop má nabité hečka, no tak to je... Či ne, čo má? To nebol synop, to bola tá blízkavica? Pane Bože, no... To je halus. Od synopa odchádzame preč. Hyuga je naľavo. Veľmi ju nevidíme, lebo tu máme chaosíme na mori s delami v poriadku. Dandy, ale pomôžete to ako chaosí s delami na mori stiaľ stlačať F12, OK. Aby som mal presný Shift F12, keďže to sa inak stlačiť nedá ten príkaz. Hyuga tam urputne bojuje, zatiaľ čo Dandy jazdí dookola za Ačkovým kepom. Aj napriek tomu, že má zjavne manuálne sekundárky a torpeda na lodi. A Dandy si vyslúžil 1v4? Toto mi Dandy pošle za replay, kámo. Tak to áno. To hej. Tomuto sa povedia... Tretíkrát zapalujem tú istú cigaretu do prdele. Furt to dohorí. Manuálne sekundárky zamerané. Práve ideme heroickým spôsobom napadnúť synop, výborne. Ne. My pri otáčaní potrebujeme pohľad predných veží. Možno mu to pomáha sa uhlovať. Jako... Možno je všetko, synop strela APčka, veľa nám teda toho neurobil, chvála Bohu. My sa otáčame na druhú stranu na ďalšie torpeda z druhej strany. Medzi tým manuálne sekundárky stále fičia. Prepneme na veže, zasa pohľad veži, OK. Je to celkom sranda takto hrať teda popravde. Blízkavica. Krach, bo nám vošla do torpeda! Mama, takto áno. Takto áno. Kokos, tento výstrel to bolo ako z akčného filmu. Veľká ráže. Opätovne zapálený. Medzi tým sa nám nabil torpedomet. Je asi 4 sekúnd od aktivácie torped. Nabil sa nám aj skill na sekundárkach, takže Lutenze na lodi. Enemácky tým má 3 kepy. Dandy z tých 4 vybavil 2 a Dandy ide neohrozenie normálne. Neohrozenie s pohľadom cez predné veže si ide neohrozenie akože vyzabíjať enemákov? Alebo čo ideš robiť? Jako... Kámo, to je hra. To je replay. To je ta... Normálne cítiš tú bojovnosť z toho, jak na to pozeráš. Hneď by si chcel byť normálne obsluha týchto veží. Pane Bože. Hyuga. Fullová. Opätovne. Sme proste si povedali, že skrešeme trošku tie stromečky. Do toho odzadu máme Rahmat, ktorý vošiel do smoku. My sa to snažíme dokepovať. Vďaka tomu, že sme sa odspotovali, tak kepujeme. Sekundárky nabídu na Hyugu. Mierne sme spomalili enemákom prísun bodov. Pretože sme im ten jeden kep zabrali. Hyuga nás konečne vidí. Strieľa po nás. Ostáva nám 18 000 HPček, máme ešte 2 healy. Opätovne sa prepájame do bojového modu predných veží. Výborne. Výborne. Nejdeme priamo na Hyugu. My si povieme, že pri 930 bodoch máme veľmi veľa času, aby sme v podstate týmto spôsobom
zaknihovali nejakým, ja neviem akým spôsobom víťazstvo, alebo to ideme robiť, netuším. Dali sme dole spotr, teda respektíve stíhače, ktoré Hugana poslala hore. Aktuálne sa točíme do toho Ačka, do ktorého sme nevošli vlastne 10 minút, o ktoré to Ačko všetci naši spolubojovníci bojovali. Torpeda z druhej strany, Hyuga sa nekompromisne blíži. Naše zadné delo Hyuga poslalo mocných 2,5 tisíca odliv HPčiek. Sekundárky sa znova zapájajú do boja. Prednými vežami, no konečne 12 tisíc. Hyuga si ďal úspešne pre kompletne 3 torpeda. Kámo, tak to čo je? No Hyugu sme vybavili. Do toho došiel Rahmat. Rahmat, ktorý neverí vlastným očiam. Zobrali sme jedno torpedo. Nestihame premeriať sekundárky, pretože sa pozeráme z vrchu. 3000 HPčiek a rozdiel medzi životom, smrťou a nesmrteľnosťou je torpeda, ktoré posielame na Rahmata. Kokot a vyhrávame hru a nelenže ju vyhrávame, chlapci a dievčatá. My dokonca sme získali úspech Osamelý bojovník. Najzácnejší úspech v celej hre. 1v4 a Dandy to vyhral. No, Pane Bože na nebesiach. Čo toto? Pozri sa na ten čas. Pozri sa na ten čas. Náhoda? 22.2.2022 v čase 22.02. Chápeš? Chápete? Ten dátum znamená zlom v Nandyho kariére. Jako po tejto hre Dandy môže zrovno hrať do ne, profesionálneho týmu rugbystov. Dívej sa na to. Dandy, ty vole, Osamelý bojovník, dvakrát ničí úder, Dreadnought, veľká ráže. Ty kokos, ja by som ti dal osobne aj väzina trofej Stanleyho pohár a zlatú tretru. No ja som práve odpadol. Pohľad predných veží zničil moje mozgové bunky a zničil nepriateľa. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Ako by Pištík povedal. To je... No, to je hodne. No pekne no, Dandy, tak ďakujem pekne za takýto mind-blowing replay. Myslím, že sa z neho bude obecenstvo spamätávať ešte dlhú, dlhú dobu. Z toho, čo videlo. A... no. A víc by som, ako nemal to do jednom GG, pane.